Takže čaute a vítajte pri dnešnom videu. Toto je 100 otázok, na ktoré sa nikto nepýta po asi 9 alebo skoro 10 mesiacoch, keďže za chvíľu bude december, tak to bude skoro 10 mesiacov. 10 mesiacov. A privítajme neznámeho hostia, ktorým je ako vždy Alenka, jej! Takže ospravedlňujeme sa, že sme tak dlho nenatáčali. Určite som vám chýbala. Určite sme vám chýbali s touto našou úžasnou sériou, ktorú natáčame vyše roka. Alebo rok? My sme natáčali aj minulý rok sme ju natáčali. Takže ju natáčame vyše roka. Takže ak nebude táto kvalita videa taká dobrá, tak sa ospravedlňujem, ale natáčam prednou kamerou. Teda prednou kamerou na mobile, keďže moja kamera strašne, ale strašne presvetľuje aj toto niekedy, keď sa napríklad otočí a som taká teraz nie som presvetlená, ale inokedy som presvetlená, takže to je z toho dôvodu. Takže ideme na otázky a dneska ich nebude 10, ale 20, keďže sme tak dlho nenatáčali. A budem ti tieto otázky z Aliného mobilu. Popularita stúpa. Áno. Kedy si naposledy nechala urobiť portrét od fotografa? Celkom aktuálne, kedy to bolo? Štvrtok? Hej, bol nás fotiť fotograf na tablo, ktorý nevie fotiť. Teda, nevie fotiť. To vravím dobro. No veď za to už som sa zlakla, že to je zase myslené zlom. On nás nútil usmiať sa so zubami, čo je hrozné, pretože akože... Hej, a stále nám kázal, že... čo nám povedal, že ak sa neusmejeme... Že nám neukáže. Hej, že ak sa neusmejeme so zubami, že nám tie fotky neukáže a že vlastne si nebudeme môcť vybrať tú lepšiu. Zdajú sa ti muzikály gíčové? Nie, že by sme pozerali muzikály, ale vlastne videli sme Pitch Perfect, to je muzikál. Alebo High School Musical. Ja som to mala strašne rada. Ale Pitch Perfect, to je jediný asi taký dobrý muzikál. Ja neviem, čo je gíč. A nejdem si to hľadať. Možno som to, alebo možno viem približne, čo to je, ale neviem to na 100%. Takže. Sú pre teba Vianoce stres? Nie. Prečo by mali byť pri nás stres? To je skôr stres pre rodičov. Ale akože zháňať darčeky a tak, chápeš? No veď hej, ale v podstate to rodičia musia myslieť na upratovanie, nakupovanie darčekov pre svoje deti, pre svoju rodinu a teraz tak ďalej. Teraz všetci rodičia na svete, čo pozerajú tvoje videá. Určite pozerajú videá rodičia. Čak, mami. Už si niekedy jedla pirôžky? Áno, jedla som pirôžky. Aký je tvoj obľúbený ovocný koláč? Nemám rada ovocné koláče a celkovo koláče, takže... Ja nemám rada ovocné koláče. Takže je to trošku blbá otázka. Čím si chcela byť ako dieťa? To je celkom zaujímavé. Ja neviem, čím som chcela byť. My sme mali v obľúbe upratovačky. To si pamätám, že upratovačky boli niečo také viac. Alebo smetiari. Mne sa to strašne páčilo. Smetiari, ako tí vzadu vlastne sa držali za to auto a chodili a proste boli tam a všetky, že čau. Proste to bolo cool, ale neviem, nepamätám si to vážne. Veríš na duchov? Na duchov zrovna nie. Na duchov nie, ale na paranormálne javy možno trošku. Paranormálne? Ale nevážne, paranormálne javy sú také duchovia, ako neviem, nemôžem povedať nie a nemôžem ani áno, lebo to je také medzi. Takže ja neverím na duchu, ale na niečo také... Také paranormálne, že proste z iného sveta sa dá povedať, tak na to áno. Už si niekedy mala pocit déjà vu? Posledný mesiac ho mávam stále, tak ho mám dosť často kvôli snom. Že sa mi napríklad niečo sníva a vlastne to isté sa mi aj stane. Som mi stalo párkrát a bolo to divné. Mne sa to stalo asi 3-krát. Mne sa stáva, že niekedy niečo akože zažijem a potom druhýkrát sa mi to stane a príde mi to taká úplne rovnaké, no sa tam niečo zmení, takže hej. Hej, je tam niečo trošku iné, nejaká iná téma, ale že proste napríklad mne sa snívalo, že som bola pri nejakej kamarátke a že som pila čaj a že sa to aj stalo a že sme tiež niečo riešili a ona bola z toho smutná. Neviem, bolo to divné. Hej, bereš denne vitamíny? Mala by som. Mali by sme asi dať raz za čas nejaké vitamíny, po prípade nejaké ovocie, ale nie. Ja nie. Akože mala by som niečo, dokonca brať niečo na alergiu, alebo neviem čo, ale nie. Nosíš papuče alebo takzvané bačkúrky? Áno, nosím papuče. Nosím moje matky papuče, pretože mojej úžasnej maminky papuče. Ja nosím Crocsy.
Nemám rada Crocsy. Nosíš župan? Kedysi dávno som ho nosila, ale už ho nosím. A už mi to príde také, ja neviem, také zbytočné. Mne to vždy prišlo zbytočné. Ja som ako mala vždycky povedala mame, že no ja by som chcela župan. Hej, a keď mi ho kúpila, tak som ho mala asi tak ani nie týždeň. Hej, a keď som mala asi tak týždeň a potom som ho nenosila. A potom si na to spomenula asi tak za mesiac, že tak na čo piču som ti kúpila župan, keď ho aj tak nepoužívaš. Na čo som vyhodila zase peniaze na takú chujovinu. Čom spíš? No, naha. Nie, ja spávam buď v pyžame, alebo v poslednom čase v takom dlhom tričku, krátia som na spanie. Ja v lete spím len v tielku. Proste v zime spím v takých dlhých, nie že teplákoch, ale sú to ako keby tepláky a strašne dlhom tričku XXXL. XXX. Ale je to super, je to príjemné. Hlavne keď si to zakašem do tých gatí a vyzerám ako nejaký bezdomovec. To je na tom najlepšie. Bezdomovci sú pekní. Môj prvý koncert bol na Horkyže Slíže v roku 2013 v marci sa mi zdá. Tesco, Kaufland alebo Billa, riadna reklama. Keďže sme natáčali vlog v Kauflande na kanáli Luisa a Alena, tak musíme povedať Kaufland, to je naša povinnosť. Ale vážne, ale z týchto troch máš najlacnejšie veci v Kauflande. Ale Tesco mám najradšej. Tesco je veľké, máš tam široký výber veci a tak ďalej, ale Kaufland je podľa mňa asi taký najlepší. Nike alebo Adidas? Mne sa napríklad topánky páčia viac Nike a Adidas zase oblečenie sú krajšie, takže... Dobre, dám Nike. Čipsy alebo chrúmky? Čipsy. Neviem, ale tak viac jem čipsy než chrúmky, takže asi čipsy. Arašidy alebo slnečnicové semienka? Arašidy. Slnečnicové semienka. Pre mňa arašidy. Slnečnicové semienka. Ako dajú sa jesť, ale nemusím ich moc. Už si niekedy počula o skupine Tresbien? Nie, nepočula som. Preboha, to je strašné. Akože ja počúvam tiež trošku zvláštne pesničky niektoré, ale to je strašné. Preboha. Máme tu posledné dve otázky, takže mala si niekedy hodiny tanca? Áno, na 1. stupni. Ja som nikdy nechodila na tanec, lebo mi to nikdy nešlo. Je tu ešte jedna otázka, ale tá sa mi nejak moc nenačítala, že aké povolanie by mal mať tvoj... Čakajte. No dobre, proste aké povolanie by mal mať tvoj, ale nie je to tam dokončené, takže vám na tú otázku nemôžeme odpovedať. Asi nastavujúci. To máš sporná, alebo čo? Také priznanie. Ako to znie ako vyznanie. Takže ak sa vám toto videjko páčilo, tak nám na ňu môžete dať like, aby sme natočili ďalšie pokračovanie. My sa na vás tešíme pri ďalšom videu. Dúfam, že teda Alenka príde aj na budúce a niečo natočíme ešte spolu. Teda určite niečo spolu natočíme, lenže kedy to nevieme. Takže ak sa vám video páčilo, tak dajte like, ak sa vám nepáčilo, tak dajte dislike. Môžete napísať do komentára, čo bolo na tomto videu dobre, čo bolo zle. Ešte mi píšte. A ako sa máte, napíšte. Hej, to určite tiež napíšte. Dobre, takže sa majte krásne a čaute. Takže aké je jeho meno? Jeho meno je Ibrahim. Majka. Nie, len Ibrahim. Pozrite. Takže jeho meno je Ibrahim, ktorý vás zdraví. A Ježiš, drž to decko normálne, preboha, dajú nás na úrad nejaký, že sa tu nevážime čiernych obyvateľov, preboha. Abo ja budem zase sa to... Ale to vyzerá úplne, počkaj. To vyzerá strašne. A čo takto? Nie, z boku to bolo lepšie. Že rozprávam. No, takže ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri ďalšom videu. Môžete teplé.